Čaute ľudia, teraz budeme hľadať tohto človeka, Best Friends Forever. No, nie, tak sa to povie, to je jedno. Real Giannis. No, komunita. Nič. 15 zberateľov. X-Dummy hra Stalkers Battlegrounds. A uvidíme, či si líknul. Vlastne nám si líknul. Nám si líknul vlastne. Tak pôjdeme sem. Tu Dominik natočil. Giannis 6563. Pôjdeme do toho. Uvidíme, či je online. Musíme najprv nájsť takú hru, čo ako Steel Brainrot, čo je modded, čo tam je admin panel, čo môžem ako posielať announcement. Urobím to na nový akúnt, aby neuvidel, že som to ja. A no, idem to urobiť. No. Steel a Brainrot. Steel Brainrot. Modded. Admin. Panel, tak asi tam asi túto voľaké hry budú z announcement, neviem. Kiwi Games. Tak, Kiwi Games. Tak to nejde. Dobre, to je nič. Len toto nám, no, vyskúšame. Musíme najprv to nájsť, viete, aby som to pohodlne nehľadal. Join group, na to ti kašlem. Ako ľudia, veľmi som splatený, tak announce, áno, je to tu. Announce. Dobre, je to tam. Budeme ho trollovať. A budeme písať hnusné slova. Lebo on povedal na Dominika, že on je noob. No, tak tomu budem spamovať a on si bude myslieť, že volá kto hackuje. Toto bude ťažké. Ale ak je ako zadarmo, ako sa to povie, server, privát server, create privát server. To musíme urobiť veľmi rýchlo, ako 6, 9, neviem, ak sa volal, to je musíme také nájsť, čo bude zadarmo, privát server. Kto to je modded? Brainrot modded.
toto je fejkové, určite. Nie. Brazília Spider. Free. Dobre, to už je free konečne. No. Teraz ho ideme pridať. Bijanie 6 5 6 3. Najhoršie meno má. Rob už. Nie, people. To som klikal, že people. Šesť, 5, 6, 3. Chce on. Asi není online teraz, tak to urobíme asi aj potom. Prvý step, ako máme, tak potom sa uvidíme, keď bude online. Dobre, tak čaute. Nájdeme ho, dobre. Čaute. Toto vypína.